Dobrý deň, chcel by som vyzvať občanov tejto krajiny, aby sa nenechali obrať o naše prírodné bohatstvo. Ako poradca premiérky Ivety Radičovej pre oblasť životného prostredia som bol veľakrát svedkom toho, koľko ju stálo úsilia, aby zabránila rôznym finančným skupinám, rôznym polokriminálnikom, aby vytunelovali prírodné bohatstvo rôznymi spôsobmi. Zvlášť v dobe finančnej neistoty, kedy sa nedá spoľahnúť na euro, na dolár, ani na žiadne tieto finančné papiere, finančné produkty, sa obracajú práve na prírodné bohatstvo. Lesy, voda, pôda, pozemky, to sú istoty, aj keby sa mena okamžite zrútila. Toto tieto skupiny veľmi dobre vedia a tam je sústredená ich pozornosť. A my musíme robiť protiváhu, musíme brániť to, čo nás živí. A ešte by som chcel upozorniť na to, že nemáme šancu, ak si neuchránime slobodu v informačnom priestore. Mocní tohto sveta si dokážu kúpiť akékoľvek médiá, skresliť spravodajstvo cez inzerciu, priamymi úplatkami, ale stále ešte nedokážu ovládnuť internet. Preto je to našim základným komunikačným prostriedkom. A rovnako dôležité sú komunálne, miestne, regionálne médiá, tie, ktoré sú občanovi najbližšie. Takže chráňme si naše prírodné bohatstvo a používajme pritom ako základný nástroj slobodu informácií, slobodu internetu, slobodné vydávanie médií.